Ahojte, som rada, že vás môžem privítať dnes v kuchynskom štúdiu Enzo na našom spoločnom pečení. Vítam naše výherkyne Ľudsku a Simonku. Spoločne si pripravíme dva jednoduché recepty a veríme, že vyskúšate a všetkým bude chutiť. Ako prvé si pripravíme mangové cupcakey, ktoré sú vegán, bez lepku, mlieka a vajec. Zohrejeme si vodu najskôr na 30 stupňov, pridáme do nej kokosový cukor a vyšľaháme to. Teraz pridáme mandlové maslo, 191 g a 4,5 g granulovaného slnečnicového lecitínu. Takže slnečnicový lecitín pridáme kvôli tomu, aby sa nám voda spojila s mandlovým maslom, teda s tukom. Mixujeme 1 minútu. Simonka, prosím ťa, zmiešaj všetky múky, ktoré sú v recepte. Čiže túto zmes pripravenú nalejeme do tých múk, zamiešame a keď to bude hladké, tak prenesieme túto zmes do cukrárskeho vrecka a dáme do cupcakeových formičiek a piecť. Takže zmes prelejeme do cukrárskeho vrecka. Na pripravenom plechu máme cupcakey s papierom na pečenie a nadávkujeme do jednotlivých pohárikov po 70 g. Z receptu nám vyjde okolo 10 kusov. Trúbu rozohrejeme na 150 stupňov teplovzdušne a dáme piec na 28 minút. Ľudská, poprosím ťa, ideme robiť krém. Zmiešame si najskôr kukuričný škrob a agar. Teraz si zmiešame 408 g mangového pyré. Teraz, keď už máme túto zmes odstavenú, tak tam pridáme 76 g kokosového oleja a 2 g slnečnicového lecitínu. Pridáme to tam a zmixujeme ponorným mixérom po dobu 1 minútu. Teraz prenesieme do odmerky, dáme na vrch potravinovú fóliu a dáme stuhnúť do chladničky, kým sa vytvorí gelová konzistencia, aby sme mohli nanášať hore na cupcakey. Koláčiky vyberieme a necháme ich schladiť na 20 stupňov. Mangovú plnku máme stuhnutú, naniesli sme si ju do cukrárskeho vrecka s ľubovoľnou špičkou zdobiacou. Cupcakey máme vychladnuté na 20 stupňov a ideme zdobiť. Aj takto môže vyzerať na záver váš finálny cupcake. Môžete si ich ľubovoľne dozdobiť. Ďalší recept, ktorý si spolu urobíme, je cheesecake. Na cheesecake potrebujeme 200 g sušienok, v našom prípade sú bez lepku, bez vajíčka, bez mlieka, ktoré si rozomeleme a 70 g rastlinného masla. To maslo si vopred rozpustíme vo vodnom kúpeli. Takže maslo máme rozpustené, Ľudská pridá sušienky ako prvé do misy. K tomu pridáme maslo. Vytvarujeme korpus ručne a dáme ho do formy s priemerom 21 cm. Takže ideme robiť krémovú vrstvu. Potrebujeme 220 g kešu, ktoré sme si predtým namočili minimálne na 4 hodiny. Alebo ak nemáte čas, tak si môžete namočiť tým spôsobom, že ich zalejete horúcou vodou na hodinku. Vlastne dôležité je, aby zmekli a vytvorili nám potom takú jemnú textúru. 330 ml kokosového jogurtu potrebujeme, 150 g agave sirupu alebo javorového sirupu, 1 čajovú lyžičku vanilky a 144 g rozpusteného kakaového masla. Takže teraz všetko spolu zmixujeme do krémovej konzistencie a dáme na korpus.
Takže teraz, keď máme takúto pekne krémovú zmes, tak ju nalejeme na korpus, dáme do mrazničky, približne na 4 až 6 hodín zamraziť. Tak ideme robiť na cheesecake žele rastlinné, keďže je rastlinné, tak použijeme ako želatínu pektín. A začneme tým, že si nakrájame 150 g jahôd a zmiešame to so 150 g malinového pyré. Všetko spolu dáme variť. Takže pri teplote 40 stupňov pridáme 30 g trstinového cukru zmiešaného so 7 g pektínu. Necháme zovrieť až na 90 stupňov. Ovocné žele, ktoré sme si pripravili, necháme vychladnúť na približne 55 stupňov, aby sme túto zmes vedeli naliať na cheesecake. Nelejeme horúcu zmes. Tiahneme si stuhnutý cheesecake a ideme naliať pektínovú zmes hore. Treba dať pozor na to, aby táto zmes nevychladla úplne, lebo potom sa s ňou už nebude dať robiť. Nebudete ju vedieť tvarovať. Vylejeme to teraz na cheesecake rovnomerne. Takže dáme do chladničky trochu stuhnúť, aby sme vedeli krájať a dozdobiť. Takže cheesecake nám stuhol a ideme ho krájať a zdobiť. A máme tu záver dnešného pečenia. Veríme, že sa vám dnešná akcia v kuchynskom štúdiu Enzo páčila a že sa zapojíte aj na budúce.